Nemecká strana zelených si nechala zhotoviť expertízu, ktorá mala zodpovedať otázku, ako efektívne boli použité peniaze na záchranu španielských, gréckych a cyperských bank. Podľa tejto expertízy išlo do najväčších 7 bank v týchto troch krajinách 90 miliárd eur a z nich 35 miliárd bolo vynaložených zbytočne. To znamená, daňový poplatník sa v približne jednej tretine vôbec nemusel zúčastňovať na záchrannej akcii, na záchranných akciách súkromných bank. Jednoducho boli by to bez problémov zvládli, či už veritelia, alebo akcionári, alebo investori. Toto opäť raz ukazuje celú tú pomýlenú a falošnú politiku bruselských lídrov a ich servilných prisluhovačov, ako napríklad tu na Slovensku Robert Fico a Peter Kažimír, ktorí súhlasia s akoukoľvek hlúposťou a nemajú vôbec problém súhlasiť aj s akýmikoľvek sumami, len preto, aby boli zapekní v Bruseli. A výsledok je potom ten, že 35 miliard eur sa vynaloží úplne zbytočne. 35 miliard eur je veľká suma, väčšina ľudí si to nevie presne predstaviť. Podiel Slovenska z tejto sumy je približne 1%, čiže 350 miliónov eur. To je 7 rokov a 5 rokov na platy zdravotným sestram. Z tohto nelogicky vyplýva, keďže množstvo peňazí je obmedzené a vždy sa treba rozhodnúť, akým spôsobom ktoré peniaze použijete, tak z tohto mne vyplýva, že Robertovi Ficovi sú súkromní španielskí bankári prednejší ako slovenské zdravotné sestry. No, to je veru riadna hanba.